Stalo sa očakávané. V momente, ako som ohlasila kandidatúru na primátorku, vynorili sa účelové dezinformácie. Pochádzajú od ľudí, ktorí chcú vyvodiť dojem môjho prepojenia na majiteľa športovej haly na Boriku. Práve v Korytnačke má to či Centrum voľného času žirafa, ktorého som riaditeľkou, prenajaté priestory pre športové aktivity. Tie tu organizujeme na základe štandardného nájomného vzťahu. Ten bol jediným východiskom v zúfalej situácii, v ktorej sme sa ocitli nie vlastnou vôľou. Aj napriek tomu, že sme v Žiline stáli pri zrode viacerých športovísk, ocitli sme sa na dlažbe a stali sme sa bezdomovcami. Vedenie mesta totiž svojim školám zakázalo žirafe prenajímať životne dôležité športové priestory. A tak sme v roku 2014 stáli pred dôležitým rozhodnutím. Buď ukončíme súťaže, ktoré sme 10 rokov budovali, alebo využijeme ponuku majiteľa a športovej hale na Búhoríku si svojpomocne vybudujeme dve ihriska. Rozhodli sme sa pre druhú možnosť a tým sme zachovali športové aktivity pre tisíce žilinčanov. A jednou z nich je napríklad Mestská futsalová žirafa Liga, ktorá je druhou najväčšou futsalovou súťažou na Slovensku. Nesťažujem sa, len ma to ľudsky mrzí. Predvolebná kampaň má svoje špecifika a jedným z nich je aj to, že v nej neplatia ani základné pravidla fair play. A tak sme dnes paradoxne kritizovaní za to, že sme zachránili športové aktivity pre Žilinčanov. Tie tisíce hodín a spokojní športovci ale za to stoja. Napriek tejto skúsenosti budeme viesť s mojim tímom iná Žilina, slušnú a slobodnú kampaň. Nestojí za nami ani majiteľ športovej haly, ani nikto iný, komu by sme museli byť zaviazaní. A tak to aj zostane.